dvere pre potenciálnych študentov otvorilo aj gymnázium. Deviatakov, osmakov, ale aj piatakov a ich rodičov zaujali študenti, ktorým ochotne odpovedali na všetky otázky, prešli s nimi priestory a predstavili im jednotlivé učebne. 8500 eur medzi 18 miavských neziskoviek rozdelil Slovarm a bytový podnik. Odovzdávanie symbolických šekov sa na pôde Slovarmu konalo za účasti riaditeľa spoločnosti Radovana Pobočíka, člena predstavenstva Energy Group Slovakia Petra Špaka a primátora Mijavy Ľubomíra Halabrína. Mestské zastupiteľstvo na svojom poslednom minuloročnom rokovaní schválilo návrh štatútu mestských jasiel. Začať poskytovať svoje služby by mali najneskôr od 1. marca 2024. Ich kapacita je 15 detí vo veku od 12 mesiacov do 3 rokov. Fungovať budú v zrekonštruovaných priestoroch pavilóna materskej školy Bradáčova. Druholigoví futbalisti Spartaka Myjava ukončili jesennú časť bez odohratia posledného zápasu v Trebišove, ktorý bol najskôr odložený kvôli nepriaznivému snehovému počasiu, no a nový termín zase nevyhovoval Spartaku kvôli licenčným podmienkam. Riadiaci orgán Slovenského futbalového zväzu rozhodol o kontumácii stretnutia a Myjava následne v 50. kalendárnom týždni podala odvolanie. Spartak tak po odohratí 16 zápasov jesene skončil na 7. mieste s bilanciou 8 výhier, 2 remíz a 6 prehier. Jarná časť súťaže začína 1. marca 2024, keď Spartak doma privíta Petržalku. Volejbalisti Spartaka Myjava okrem extralígy účinkujú aj v stredoeurópskej lige Mevza. Mužstvá v nej odohrajú celkovo 4 turnaje. Prvý sa hral v maďarskom Székesfehérvári, druhý v Mestskej športovej hale na Myjave 5. až 7. decembra za účasti 2 chorvátskych a 2 slovenských tímov. Domáci Spartak po 2 víťazných zápasoch s Ribolou Kaštela a Mladosťou Záhreb podľahol v 3. dueli Spartaku Komárno 0-3. Advent bol minulý rok krátky a tak sa aj zapaľovanie sviec na adventnom venci konalo 3-krát. Štvrtú sviecu sme potom zapaľovali každý doma na štedrý večer. 3 adventné nedele však na námestí vianočným programom spríjemnili škôlkári z materskej školy Bradáčova, Hoštáky a SNP. Rovnako 3 boli aj adventné koncerty v evanjelickom kostole. Prvý bol v podaní žiakov základnej umeleckej školy Janka Blaha zo Skalice. Druhý patril organovému koncertu Stanislava Šurina a Zuzany Šebestovej, no a tretí kapele Banda, prinášajúce piesne slovenskej ľudovej hudby v moderných úpravách a na netradičných nástrojoch. Mikuláš minulý rok nepriniesol deťom iba balíčky so sladkosťami, ale aj snehovú nádielku. A ako býva dobrým zvykom, spoločne s deťmi rozsvietil vianočný stromček. Javisko kultúrneho domu Samka Dudíka sa už po 19. krát stalo dejiskom Frankyho Vianoc v divadle. Priestor počas 3 dní opäť dostali nielen profesionálne, ale aj amatérske divadlá. Na terase slávy boli odhalené tabuľky s menami Žofie Martišovej a Miroslava Donutila. 3 decembrové dni sa konal vianočný jarmok, kde si každý mohol nájsť či už niečo na štedrovečerný stôl, podvianočný stromček, alebo si len tak pochútiť na niečom dobrom a pozrieť si program. Záver jarmoku potom patril tradičnej kopaničierskej zabíjačke v podaní členov folklórnej skupiny Kýčer a folklórneho súboru Kopa. Po 6. krát sa konal v Turlúckom evanjelickom kostole benefičný koncert Svet lásku má, ktorého organizátorom bol miestny cirkevný zbor. Výťažok bude použitý na prácu s mladými mamičkami a jeho podtitulom bola odpoveď na otázku, na čom naozaj záleží. Poslednou reportážou, ktorú sme pre vás v minulom roku nakrútili, bolo odovzdávanie vianočných darčekov pre deti na detsko-dojčenskom oddelení Myjavskej nemocnice. Túto tradíciu pred 5 rokmi založili v spoločnosti Bizling na Starej Turej. Na oddelenie darovali darčeky v celkovej hodnote 1200 eur.